Neskúšaj riešiť zápchu celozrnným chlebom, kým nepochopíš jednu vec. Inak situáciu len zhorší. Celozrnný chlieb má viac vlákniny ako biely. To je pravda. A keď sú črevá zdravé, táto vláknina skutočne pomáha. Ale je tu vec, ktorú ti nikto nepovedal. Vláknina z celozrnného chleba sa vo vnútri čriev rozkladá a pri tomto rozkladaní vznikajú plyny. Keď sú črevá zdravé, tieto plyny sa zvládnu bez problémov a ty to ani nevnímaš. Ale keď je sliznica vo vnútri podráždená, tieto plyny zvyšujú tlak vo vnútri čriev. A väčší tlak znamená viac bolesti, viac ťažoby a zápchu, ktorá je tvrdšia a bolestivejšia ako predtým. Preto sa toľko ľudí po celozrnnom chlebe cíti nafúknutejšie a ťažšie a nie ľahšie. Nie preto, že by zjedli príliš veľa, ale preto, že ich črevá v tomto momente nedokážu spracovať to, čo im dávajú. A tu prichádza tá najdôležitejšia vec. Väčšina ľudí, keď vidí, že nič nepomáha, pridá viac celozrnného chleba, viacej vlákniny, lebo im povedali, že toto funguje. Ale toto je presne ten kolotoč, ktorý situáciu len zhoršuje. Čím viac vlákniny dáš do podráždených čriev, tým viac plynov vzniká, tým väčší je tlak vnútri a tým ťažšie sa stolica pohybuje von. Celozrnný chlieb nie je zlý. Je nevhodný práve vtedy, keď sú čreva podráždené a v tom stave ho nedokážu správne spracovať. A to platí práve pre ľudí, ktorých zápcha sa vracia týždeň čo týždeň bez ohľadu na to, čo jedia. Ak máš zápchu len občas, celozrnný chlieb ti pravdepodobne pomôže. Ale ak sa to u teba opakuje roky, vtedy môže byť práve chlieb súčasťou tohto problému. Ak poznáš niekoho, kto má dlhodobé problémy s trávením a je celozrnný chlieb každý deň, lebo mu povedali, že to pomáha, pošli mu toto video.